V podstate mňa, kto inšpiroval ku kresleniu, bol karikaturista Vlado Javorský. No a mne sa to zalúbilo a reku, kurník, však to skúsim aj ja volačo nakresliť. Pochopil som jednu vec, že musím si vytvoriť vlastnú postavu. Nechcel som kresliť akože konkrétnu tvár alebo podobu na konkrétnu tvár, ale všeobecne. A boli časy, keď som oči nekreslil a mne to nechýbalo. Malo to myšlienku. Ale jeden dobrý výtvarník z Nitry toľko do mňa húčal a mal pravdu a on vlastne to oko aj vymyslel. Že toto tam kreslí a fakt sa to ujalo, no. Robil som kedysi pre 36 novín a časopisov. Aj pre televíziu a takto. Pre rozhlas. Ja som všelikde vystavoval, len už si to ani nepamätám. Čo som sa ja naposielal tých kresieb do redakcií, to až pekné nebolo. Tam srandovné jedine, čo bolo, vyčakávať, či bola čo inde. Keď som mal 34 rokov, tak ma postihla mozgová príhoda. Ja som vedel, že sa volá, čo so mnou deje, ale toto ma ani v živote by nenapadlo. No. Vždy som si myslel, že také volá, čo sa stáva len starým ľuďom. No a mal som tú porážku. Rok som bol len po špitáloch. Operovali mi hlavu. Dali 2 cievy z umelej hmoty do nej. No a zatiaľ to funguje. Pamäťovo som horšie na tom. Krátkodobá pamäť. No a bez pamäti sa ťažko aj tieto veci robia. Lebo tam v podstate človek vychádza sám zo seba, sám zo svojich zážitkov, zo svojho prežitia. Všade, v každej jednej kresbe by som sa vedel spoznať. Čiže preto môže byť aj taká ľudskejšia, že dávam tam volačo ľudské. Prežité. Pochádzam z 12-početnej rodiny, bolo nás 9 chlapcov, 3 dievčatá. Mám ukončenú strednú školu poľnohospodársku v Novákoch, odbor kvetinár sadovník s maturitou. Pracovala som v technických službách v Boniciach, na technických ako záhradnička. Keď sme boli mladí, tak našim idolom bol Winnetou a chodili sme do kina naň a keď ho zastrelili, tak sme všetci veľmi plakali. A rodičia, keď nám vysvetlili, že ho nezastrelili naozaj, tak sme sa rozhodli, že za ním ujdeme. Tak sme si, taká partia, sme si šetrili stravu a už sme išli ako cez rieku Nitru, cez Brod a na druhej strane išli sme smerom na Prievidzu a mali sme ešte aj takú malú kamarátku. A tá nám začala plakať, že ona ide za mamou, že ona za žiadnym Winnetouom nejde. No tak sme pojedli všetko, čo sme mali a vrátili sme sa naspäť. A to je koniec príhody. Druhá príhoda, keď sme ešte bývali v Bardejove, tak nás mamička nechala mladších súrodencov so starším bratom Borisom. A tiež ako chlap ho nás zabával a potom hovorí babule, drž, natočím ťa a budeš pekná. Samozrejme natočil jej vlasy a čo jej trčalo, to jej vystrihol. A keď prišla mamička domov, tak bola celá zhrozená. No išla sa aj usmiať, ale musela ju dať do hola ostrihať, takže musela v lete nosiť čiapku. No to je druhá príhoda. Keď sme bývali v Bojniciach, tak ma otecko poslal s mladšími bratmi, že ostrihať. Tak mi dal peniaze a ja som už prišla k Holičovi za pánom Belianským a hovorím, že ako je to najlacnejšie, že do hola. Tak hovorím do hola a ja som išla, vedľa bol bufet a tam som samozrejme s mŕtvinou sa napchávala. A
A potom som prchala pred nimi, lebo to všetko také holé kolena. Išli domov a otecko skoro z okna vypadol, keď nás badal. Ísť domov. No, to je ďalšia príhoda, to je všetko. Pracovala som v tomto zariadení 37 rokov. Ako 74-ročná som dostala porážku, ktorá ma posadila na vozík. Som tu spokojná veľmi. Starajú sa o mňa, tak ako som si to predstavovala. Som spokojná. Robili sme v trojsmenej prevádzke, niekedy sme mali 3 nočné za sebou. Jednu nočnú, treťu, keď som mala službu. Bola som dosť unavená, pretože som prišla z domu po celodennej robote. Rýchlo som si porobila prácu, podala lieky, injekcie a unavená som si v sesterskej miestnosti sadla na valendu, že si oddychnem. Ale ma premohol spánok, tak som tam zaspala, zobudila ma až vrava, otvorila som oči a videla som len kopu nôh pri valende. Mali sme vtedy meniť riaditeľa a prišiel ten nový riaditeľ na kontrolu aj s celým generálnym štábom z Prievidze. A keďže som ležala, videla som len nohy. Bála som sa oči otvoriť a stať, nevedela som, čo sa deje. Čo bola kolegyňa so mnou, tam ma dúrila stále, že staň, staň. No potom som už voľako stala, išli sme na kontrolu po oddeleniach, popozerať. No, na druhý deň som dostala pokarhanie, 30% z platu na 3 mesiace. Smiali sa so mňa celý rok, že za tie peniaze som sa v Prahe vo fóru mohla vyspať. Pohodlnejšie. Na druhý deň po tejto príhode sme mali výročnú členskú schôdzu. Ja som dovršila 50 rokov a dostala som plaketu odmenu za prácu. Hanbila som sa ho ísť prevziať, pretože bolo mi to také čudné. Jeden deň pokarhania, druhý deň pochvala. Narodil som sa 27.6.49. Otec mi zomrel, som mal 2,5 roka. Ostalo nás 7 detí s babkou a mamou. Museli sme gazdovať. Život to bol ťažký, ale pekný. Začínalo leto a tam ako je tam pekný ostrov oravský, no, na prehrade Slanický ostrov. No a každé jaro tam je cintorín na kus, vždy tam pekné kvety rastú. Ako. No a tak sme išli učiteľky, aj vychovávateľka, aj vychovávateľ. Sadíme tam taký pontoňák, tam sme preplavili. No a natrali sme kytiek a išli sme spátky. No a už bolo teplo, aj voda. Tak sme skákali a plávali sme ako ku brehu. No. A mali sme tam chlapca, my sme nevedeli, že nevie plávať. A on skočil a hĺbka vody 15 metrov a on plával, ale začali tie ženské kričať, že sa topí sa. Tak sme plávali spátky, no a vyťahli sme ho na breh. My mali takého prísneho riaditeľa. Keby sa to bol ten dozvedel, tak bolo veľmi zle. Tak sme museli čušať. Keď som bol už na vojne, tak som bol sám kuchár.
tak mi pravil veriteľ, aby som si zohnal nejakého kuchára, že do kuchyne, do kurzu. Tak som boli na pivo a tam som to spomenul. No a taký maličký, by bol len po plecia východňa, on bol maliar natierač, že on by išiel ako kuchára robiť. Tak sa prihlásil, tak sme išli na Moravu do Lipníka nad Bečvou. Tam sme boli 3 mesiace a sme sa vrátili. No a stále nemali kuchára, tak ja som išiel hneď do kuchyne. S mazákom som tam bol a on ešte išiel do stráže na rok. Keď mazáci odišli, tak išiel do kuchyne. No, robil dobre, bavilo ho to, veľmi ho to bavilo. A dostali sme už bažantov my. No a dali nám do kuchyne, hodou okolností tiež východňa. No a kuchár, vyučený kuchár. No a varili sme, v nedeľu sme postavili všetko. A robil som si papier v sklade a v kancelárii a prišli tam aj, debatovali sme. A kuchár dováraj. A dobehne, že koľko má dať majoránky do hovedzej polievky. No a mňa tak napadlo, spýtaj sa Jančiho. No a toho išiel poraziť. No. On nie je kuchár a on mu išiel dať majoránku do hovedzej polievky. Tak zobral nož a naháňal ho po kuchyni. On bol taký nervák, no. Volám sa Mária Vajsová, som z Poruby, kde som žila takmer 60 rokov. Potom keď som bola na dôchodku, tak mozgová príhoda mi trošku skomplikovala život a keďže som nemala rodinu, tak som odišla sem na Bôry, kde žijem 4 roky. Ja som hrozne trapasový typ. Keď som dlhšie nejaký trapas nezaznamenala, moje okolie si myslelo, že nie som vo svojej koži. Jedného dňa to znovu prišlo. Prišla som v sobotu z nákupu, v kuchyni nebolo nikoho, dvere na obývačke boli zavreté a bolo počuť hlasy. Potišku som sa priblížila, otvorila dvere. Na návšteve boli manželia, s ktorými mama pracovala kedysi vo fabrike. Sedeli za stolom a popíjali kávu. Chvíľu som s nimi posedela a potom som sa pobrala do kuchyne pripraviť nejaké chlebičky. Našťastie som dvere na obývačke nechala otvorené. Išla som do kuchyne a za chodbovými dverami som videla nejakú dosku. Bol to skate, taká malá doska na kolieskach. Nechal si ju tam môj synovec. Ako by mi niečo šepkalo, vyskúšaj to. Položila som dosku na zem, jednou som položila na dosku, druhou som sa odrazila a ono sa to rozbehlo. Preletela som cez prach a inštiktívne som sa zohľad a vletela som pod stôl. Stoličky popadali, rachot, buchot a ja som si hrozne udrela čelo od nohu stola. Ticho, ktoré bolo vtedy v obývačke, by sa bolo dalo krájať. Odrazu sa ozval huronský rehot. Mama prišla za mnou a spýtala sa ma, si celá? Áno, som celá, len som si hrozne udrela čelo. Vytiahla som sa spod stola, išla som do kuchyne, pripravila som chlebíčky, urovnala som ich na podnos a išla som do obývačky. Cítila som, ako mi na čele naviera hrča. Vyvolala som mamu z obývačky. Prosím ťa, zober tie chlebičky. Pozri, ako vyzerám. Tak ti treba, povedala mama tvrdo. Nemáš vymýšľať. Pomaly 50-nička, mám 45. Skočila som jej do reči. Aj tak, už by si mohla mať rozum. Zobrala chlebičky a so zadržiavaným smiechom išla do obývačky. Ja som sa vrátila do kuchyne, vytiahla som z mrazničky sáček mrazeného hrášku a priložila som si na čelo. Bolesť to zmiernilo, ale keď som sa pozrela do zrkadla, vyzerala som ako jednorožec. No, žena mi predala barák. Nemal som kde bývať a MNV sa postaralo, aby som sa dostal sem. Aj to som povedal, jeden deň ma doviezli, že zajtra ráno odtiaľto ujdem
a budem sa radšej túlať po republike. Ale ráno som sa najedol, čo sa mi málo kedy stalo, tak som si povedal, odtiaľ to neodídem ani keď ma budú vyháňať. No tak som sa zobral, že som do toho Paríža. Chcel som vidieť Eiffelovú väžu, no tak v Kríkach som spával zo začiatku. S Poliakma som sa dostal na tú uličku Lásky. Tam, kde natáčali Zvonár Matky Božej, tam jedna baba dala 500 frankov, že aby som večer prišiel. Neviem, či som sa jej ľúbil, lebo čo, ale zakývala prstom na mňa a vyprávala mi po francúzsky volačo a ja som jej nerozumel. Ja som to vyprával kamarátovi a ten hovorí, že on ide za ňou. Tak išiel, ráno prišiel, roztrasený, nevládal na nohách stáť. No katastrofa. 5 žien sa tam vystriedalo na ňom. No zobrali sme sa z Paríža 3 a išli sme do Turville. Že tam pri rieke, teda čo je ten kanál La Manche. Takže tam bola, kde nájsť voľakú robotu. Ani tam sme nenašli. S kamarátom sme sa postavili na križovatku. Tuto taký Leicester. Hľadám robotu. To bolo na Hoche ešte v Paríži. Aj policajti zastavili, zasmiali sa a za 10 frankoviek mi dali. V jednom parku bol strelnice. Ja som tam stál a díval som sa. A prišiel za mnou chlapík, čo tam strieľal z tej vzduchovky. Kázal mi, aby som prišiel a mi takto do hrste nasypal 10 frankovky, aby som strieľal aj ja. No ale veľa som toho nenastrieľal, lebo ja som si to chcel šanovať pre seba. Aby som si mohol kúpiť žranicu. Hovorím, dobre tam bolo. V zariadení v Centre sociálnych služieb Borík pracujem 6 rokov. Keď som sem prišiel pred tými 6 rokmi, tak v našom zariadení bolo veľa ľudí, ktorí boli veľmi aktívni. V našom zariadení už bola aj svadba. A bývalý pán riaditeľ, ten spomína na jednu príhodu, že jeden pár sa nám takto zobral. Normálne svadba bola aj v televízii. Bolo to dané ako do mass médií a o nejaký čas, keďže to boli už ako starší pár to bol, o nejaký čas prišla za riaditeľom už pani, nie nevesta, a prišla, pán riaditeľ, mám jeden veľký problém. Aký? No viete, ja neviem, či nie som tehotná. A teraz už riaditeľ sa zlakol. Preboha živého. Veď nedávno sme robili svadbu a teraz budem robiť aj detské jasle. Takže toto bola jedna taká príhoda, čo sa stalo, ale jasle nebolo treba nejakým spôsobom zakladať, pretože nevesta, mladá pani, tehotná nebola. No a potom sa snažia aj títo naši obyvatelia sa veľakrát zamilujú do sestričiek a prejavujú rôznym spôsobom svoju lásku. No tak stalo sa také volačo aj mne, zase opačné teda garde. A jedna taká naša obyvateľka mi hovorí, milujem dvoch mužov, Johna Lennona a vás. A ja hovorím, ale John Lennon je už mŕtvý. Voľakedy v týchto sociálnych zariadeniach aj v nemocniciach, keď niekto išiel na WC a potreboval a nemohli sám, tak sa používali močové fľaše, používali sa podložné misy. Dnes máme takú etapu, že už sú plienky. A stalo sa mi pred asi 2-3 mesiacmi, že jedna pani mi dala jednu takú plienku vypratú a mi povedala to, že aby som túto vypratú plienku, že ona to dobre vyprala, vysušila, aby som to niekomu dal.
No tak samozrejme, že nič také som ako nedal. Každé ráno napríklad máme jedného zase ďalšieho ako obyvateľa, ktorého máme radi, on nás má tiež rád. A on mi vždycky ráno, ale aj kolegovi, vždycky podá hlásenie ako na vojne. Pán major, počas mojej služby sa nič zvláštneho nestalo. Takže takéto všelijaké humorné situácie vznikajú.